Môcť tak zaližovať. Mne by aj sánky stačili. Korčuľovanie je bezvadná vec. Len keby sa nebolo treba stále rozbiehať. Korčuľovať sa bez rozbiehania? To by ale nie. A čo potom, keby sa nám toto želanie splnilo? Chlapci, pozor, auto! Trenie je nielen škodlivé, ale aj užitočné. A čo je to vlastne trenie? Ako pekne hladko opracované. Ale iba na prvý pohľad. V skutočnosti i najhladší povrch predmetu je vlastne drsný. A trenie závisí práve od drsnosti alebo hladkosti opracovania plôch. A ako je to potom s korčuľami? Drsné sú ako pilník a aj povrch ľadu je ako krajina na mesiaci. Prečo sa potom po sebe klžu? Klžu sa, to je pravda. Lenže ľad sa pritom obrusuje a naviac tlakom sa ešte aj roztápa. Prečo vlastne trenie raz umožňuje pohyb a druhý raz nie? Hneď si to ukážeme. Keď položíme na seba dva predmety s rovnakou štruktúrou povrchu, nerovnosti do seba zapadnú a bránia pohybu. Sila, ktorá pohyb spôsobuje, vyvolá rovnako veľkú silu trenia. Trenie je teda prekážkou pohybu. Áno. A považujeme ho za silu, ktorá pôsobí opačným smerom ako sila, ktorá pohyb spôsobuje. K pohybu môže dôjsť až po hnutí plôch. Sila trenia v pohybe je potom menšia ako v kľude, lebo nerovnosti už nemajú čas do seba zapadnúť. A keď sú predmety nerovnako drsné? Nerovnosti nemôžu do seba zapadnúť a tak aj sila trenia je menšia. Teraz skúmajme veľkosť klzavého trenia v pohybe. A od čoho závisí toto trenie? Spravíme pokus. Trenie si môžeme zmerať silomerom ako ktorúkoľvek inú silu. Okolo 330 gramov. A čo sa stane, keď zväčšíme treciu plochu? Isto aj trenie bude väčšie. 330 ako predtým. Trenie teda nezávisí od veľkosti trecej plochy. A teraz zväčšíme váhu telesa. Povedzme na trojnásob. 990, to je práve 3 razy toľko. Čiže trenie je priamo úmerné kolmému tlaku. A čo sa stane, ak zdrsníme niektorú z dvoch trecích plôch? Viac ako dvojnásobok. Áno. Veľkosť sily trenia závisí od akosti opracovania plôch. Čiže trenie je priamo úmerné kolmému tlaku N a akosti opracovania styčných plôch, ktorú vyjadrujeme tzv. Koeficientom trenia F. A čo sa stane, keď nerovnosti povrchu predmetu vyplníme vrstvou maziva? Teraz je to oveľa menej. Isteže. Ale prečo? V reze pod mikroskopom by to vyzeralo asi takto. Mazivo vyplní nerovnosti, vytvorí sa z neho súvislá vrstva. Čím sú nerovnosti drobnejšie, čiže čím sú plochy jemnejšie opracované, tým redšie môže byť mazivo, a teda aj jeho vrstva tenšia. Čiže kto maže, ten ide. Lenže v praxi s takýmto zmenšením trenia vždy nevystačíme. Preto trenie klzavé premieňame na trenie valivé. Iba 10 gramov? To je naozaj málo.
To, že trenie valivé je oproti klzavému také nepatrné, dalo by sa ohromne využiť. Veď sa to robí už od dávna. Napríklad starí Egypťania takto dopravovali ťažké kamenné kvádre na stavbu pyramíd a sfínk. A podnes princíp kolesa využívame na každom kroku. Iste by nikoho nenapadlo jazdiť v lete na korčuliach. Iba ak na kolieskových. Čiže takto sa možno treniu vlastne vyhnúť. Ale nie celkom, lebo koleso nestojí na jednom bode, ale na celej ploche. A zda preto, že sa vtláča do pôdy? Áno. A aby sa nevtláčalo ešte viac, zväčšujeme dosadaciu plochu zväčšovaním kolesa alebo tým, že namiesto kolies používame pásy. Teda preto môžu byť kolesá motocykla menšie, že sa neboria do vozov. Isteže. No s trením sú aj tu starosti, lebo v ložiskách je opäť klzavé trenie. Valčekovými alebo guľkovými ložiskami môžeme toto trenie premeniť na trenie valivé, ktoré je nepatrné. Takže nežiaduciho trenia sa možno šikovne zbaviť. Teoreticky áno. No v praxi to býva často zložité. Niekedy je to ako naschvál všetko naopak. Tam, kde trenie nepotrebujeme, vynára sa na každom kroku a inde je ho zase tak málo, že si musíme všelijako pomáhať, aby vzrástol. Toto sa napríklad na železnici nemôže stať. Isto nie. No sú tu zasa inakšie starosti. Tak napríklad tlak na jednu nápravu ťažkej lokomotívy je až 10 000 kilogramov. Vynásobte si to koeficientom trenia. Čo je aj nepatrný, vyjde obrovské číslo. Tu stačí malé oneskorenie alebo porucha v mazaní a ložisko sa teplom zavarí. Tento maže za 5 minút 12. Pri hodinách zasa trenie by mohlo spotrebovať celú energiu, ktorú je pružina schopná dodať. No dvomyselným uložením osky nepokoja medzi dvoma pružinkami podarilo sa trenie temer vylúčiť. A čo je toto za hračka? Maličká ultracentrifúga. Rotor od stredívky sa otočí až 200 000 krát za minútu, čo by sa pri normálnych ložiskách nedalo dosiahnuť. Ale tlak vzduchu, čo poháňa turbínku rotora, nadvihne rotor tak, že sa otáča vo vzduchovom ložisku. Čo má s trením dočinenia loď? To, že pre trenie vody doterajšie rýchlosti plavidiel už nestačia. A tak konštruktéri lodí vymysleli okrídlené plavidlá, ktoré vlastne plávajú nad vodou. Zrejme trenie o vzduch je menšie ako trenie o vodu. Čo je toto? Takzvané vznášadlo. Aby sa neborilo do pôdy, vháňa pod seba vzduch, takže sa vlastne vznáša na vzduchovom vankúši. A podobne vyriešilo problém letectvo, keď odstránilo trenie kolies o vozovku. Lenže dnes sa lieta už aj nad zvukovými rýchlosťami. V praxi sa stretávame aj s prípadmi, že sa snažíme vyvinúť čo najväčšie trenie. Raz zdrsňujeme remeň kolofóniou, inokedy zas využívame prirodzenú drsnosť materiálu, ako aj treciu plochu hrát. A keď ani to nestačí, vyrábame priamo na obvode kolies nerovnosti, ktoré zapadajú do ohniviek prevodovej reťazky. Teda zuby kolies nie sú nič iné ako zámerne vyrobené nerovnosti styčných plôch o rovnakej štruktúre. Pri spojke auta sa trením kotúčov prenáša otáčavý pohyb motora na hriadeň, ktorý poháňa kolesá. Na zastavenie vlaku potrebujeme práve takú veľkú silu, ako na jeho uvedenie do pohybu. A tu nám pomáha piesok. Pri novších dopravných prostriedkoch sa v kritických situáciách zapínajú elektromagnetické hamovky.
Toto sú veľmi jednoduché spôsoby zväčšovania trenia. Pravda, sú aj menej známe zariadenia založené na trení. Myslíte azda upevnenie sedačky na lane? Áno. Lano musí byť hladké, aby sa neodieralo o kladky. A čeľuste, čo zvierajú lano, tiež nemôžu byť drsné, lebo by mohli lano poškodiť. A tak si pomáhame vysokým tlakom, ktorý spôsobuje táto silná pružina. Až sa v budúcnosti stretneme s podobnými príkladmi, budeme v nich hľadať využitie síl trenia v praxi.